Takže čaute, zdravím všetkých forexových hráčov v tomto už takmer predvianočnom období. Dnes toto video točím pretože vám chcem ukázať jedno video, ktoré som odstrihol zo stretnutia, ktoré som robil tento víkend. Bolo to trojdňové stretnutie rebelov a ukazoval som na ňom jeden podľa mňa veľmi zaujímavý, veľmi podstatný príklad toho, ako to na Forexe funguje. Padali tam rôzne čísla, padali tam rôzne predstavy o tom, ako to je. A teda budem veľmi rád, ak si to pozriete, ak sa nad tým zamyslíte a ak si z toho niečo dokážete zobrať, pretože si myslím, že z tohto si môžu zobrať, či už môžete niečo zobrať, či už ste skúsení obchodníci alebo ste úplní začiatočníci. Ak sa nad tým poriadne zamyslíte a pochopíte, čo som tým chcel vlastne povedať, tak vám to môže veľmi pomôcť. Ak by som už žiadne video netočil, tak vám všetkým poprajem rovno aj krásne sviatky a možno sa uvidíme až niekedy v novom roku. Takže tu máte to video, pozrite si to, skúste sa nad tým najskôr zamyslieť a až potom si pozrieť, aké je to riešenie a uvidíte, či to počítate správne, či sa nad tým zamýšľate dobre, alebo sa nad tým dobre nezamýšľate. Majte sa pekne a držte sa. Tu som použil príklad z toho článku, ktorý som písal verejne na blog. A poďme sa teraz nad tým trošku tak zamyslieť. Predstavme si, že máme obchodníka, ktorý urobí 200 obchodov s jedným lotom mesačne. Hej, v brokeri bežne sa to tak aj učí a bežne sa tlačí do toho robiť veľa obchodov. Hej, toto sa bežne stáva, že 200 obchodov sa urobí. Predstavme si veľkosť účtu $5000, poplatok spred komisia, hej, všetko, čo je vlastne proti nám. Budeme taký dobrý, celkom jeden pip, hej. To znamená, že za ten mesiac $2000 dám za... Tým gulášom to bude celkom ťažké. Dám na poplatky, hej. Takže 2000 sme dali na poplatky, ale čo? Ja robím buy, sell, dávam na poplatky, proti mne vždycky musí byť čo druhá strana, nie? Takže niekto, predstavme si, že sme v ideálnom svete teraz a proti mne stojí len jeden hráč, ktorý robí presne to isté na druhej strane. Takže druhá strana je presne rovnaká, rovnako chodí rovnaký účet, len ide opačne proti mne, hej, robíme si navzájom protistranu. To znamená, že ten druhý, čo musel spraviť, musel takisto dať $2000 na poplatky. Áno? Takže už sme dali 4000 na poplatky. A čo tu máme teraz na tomto? Prvý v pluse. Dobre, prvý obchodník bol šikovnejší, hej, teda zarobil $1000, raduje sa, hej, pretože je zisku. A keď napríklad zaplatil na poplatkoch oveľa viac, ako zarobil, hej. Ale je si toho vedomý, je spokojný, pretože proste urobil 20% mesačne, super, hej. Že dal raz toľko na poplatkoch, nezájem, hej. A ako dopadol ten druhý obchodník? Dobre. Takže na to by prvý obchodník zarobil 1000 USD, musel niekto na druhej strane prehrať 5000. OK? No pretože 4000 šlo na poplatky a 1000 on zarobil. Takže tam ten druhý už bankrotoval. A máme 1000. A väčšina peniazí skončila kde? Jo? A koľko si teda myslíte, že tých prachov tam leží na rozdávanie? Lebo nechápeš. Ešte raz. Dobre, ale prehral 5000 a nešli náhodou tie peniaze tých 2000 z jeho účtu? Ten, čo zarobil tú 1000. Ten, čo zarobil, tak to šli peniaze z jeho účtu a nie z tej druhej strany. Tých 2000 mu vrátili. Sú len dve strany. OK? Sú len dve strany. Jeden robil 200 obchodov, druhý robil 200 obchodov. 2000 musel zaplatiť jeden, 2000 druhý. Išlo to raz z jednej strany, raz z druhej strany, v sumáre 4000, 5000. Dobré, ale toto je, ale broker zarobil 4000, ale v podstate... Broker zarobil 4000, 4 a 5. hráč zarobil 1000 a druhý bankrotoval.
No počkaj, Ten, čo zarobil 1000, Bankrotovať. Ja nerozumiem. ten, čo zarobil 1000, musel zarobiť 3 a dva ho stáli ty poplatky vlastne. Lebo každý dal 5000. Vráťme sa na základnú školu, prvý stupeň. No, jasné, dobre, ja... Je to dvojstranová hra. To nie je jednostranová hra, je to dvojstranová hra. Ja platím poplatky, ty platíš poplatky. Áno. Hej? Ja dám buy, ty dáš sell. Ja zaplatím jeden pip, ty zaplatíš jeden pip. To znamená, že už sme zaplatili 2 pipy. Ja som zaplatil na mojom účte 2000 na poplatky na sprede, ten druhý musel zaplatiť takisto 2000. No. Čiže to je 4000 a ja som zarobil 1000, to znamená, že tých 1000 musel on prehrať na pohybe trhu. Ten druhý obchodník, to znamená, máme 5000. No ale ten prehral iba 3. Tak som celkem 10 000. Ten, čo zarobil, mal 5000. Jasné, ale tí 4 Obidvaja mali boli 5000. Obidvaja mali boli ubrokraní, Keď ani dali jeden, ani po druhého. 2000, tak Zaplatili im ostalo dokopy po na 3000, polovicu. hej? Na účte. Obidvaja mali 5000 na účte. No a jeden dal 2000, druhý dal 2000. Zaplatili brokerovi. Ostalo im po 4000 a išlo na poplatky brokerom. Áno. Zůstane 6. A těch je na účtu toho. Co No, prvé. 4000. Obidvom po zaplatení poplatkov ostalo po 3000 a ten odovzdal tomu druhému tých 1000, nie? Tak ten mal, No nie, už teraz ten mal jasné. 4 a ten Ten mal 2. zarobil 3000, to znamená, že vlastne, áno, jasné, zarobil, čiže dokopy zarobil 5, áno, 5, dobre, máš pravdu. No, broker zarobil 5. Nie, zarobil ten, lebo musel zarobiť 5. Zarobil 4. Broker 5 musel mať Hej, 5 golov, lebo dokopy on zarobil 3000 eur, jasné. Prvý hráč Dobre, je to tak. má 6000, tak druhý prehral. A tomu prvému vrátil tých 2000, čo dal do 3000 poplatkov. prehral. To nikdo nevrátí. Kto komu čo vrátil? Nikto Ale máš tam nevrátil. celkem máš ve hře 10 000. Nie, dobre. 4 000 jdou brokerovi. No. A 6 000 tam zůstane někde. A když tenhle vydělal 1000, tak to je 5 plus 1, to je 6. Je těch 6 je na té Ten jeden mal 5, jeden dostal 5, z toho 2000 zaplatil na OK, poplatky. ten jeden má 6000 na účte teraz. Ten, čo zarobil 1000, Áno, urobil proste svojich 20%. Ale na tom urobil svojich 20%, muselo sa zaplatiť 4000 ďalších peňazí na poplatkoch. Dve, lebo tie druhé zaplatil druhý. Áno, ale proste spolu. Áno, ale Jednoducho, z toho áno. objemu peňazí, ktorý je tam, Áno. On jednoducho... zostalo nič, Je to on tak, už bankrotoval. je to tak postavené, že on zarobil 3000, to znamená, že proste mu pribudlo na účte 3000, to znamená, že tento musel reálne prerobiť 3000 napriek tým oným To je sprejdom. myslené tak akože, ja to chápem tak, že to je myslené akože virtuálne, že keď na jednej strane sa objavilo tých 1000 To nie je virtuálne, tie peniaze proste ubudli na tých Niekde poplatkoch. tých 5000, áno, matematicky to sedí, ale nemusí to byť, že zrovna ja som hral proti Jožovi a že Jožo... Áno, teraz sme boli, aby sa nám to jednoducho predstavovalo, Ako sme dvaja jeden proti hráči, jednému, tak. jeden proti jednému, hej? Jednoduchý príklad. Ale matematicky to sedí, ako hovoríš. To by skomplikovalo. Lebo sa stratilo $4000 plus 1000 kunie, tak niekde na opačnej strane muselo ubudnúť 5000. A keď berieme fiktívne, že na opačnej strane bol zase niekto, kto mal $5000, tak vlastne ako by on prišiel o celú sumu. Áno. No, takže koľko to je na zamyslenie, koľko tých peňazí na rozdávanie tam je. No veľa, broker má veľa, keď to berie Kuba. počkej, ale broker ich nedáva. To je tvrdá značku báni, no. Broker má veľa, ale broker nedá. Ale platia. Ale sú platia. Ale tí, čo si to zoberú takto, tak tí zaplatia. Majú bez problémov to zaplatia, pretože to ide z tej druhej strany, hej, ale jednoducho hodne peňazí sa musí prehrať na to, aby niekto vyhral. To znamená, že keď 90% ľudí prehrá, 10% ľudí vyhrá, tak neznamená, že vyhrajú všetko, čo na 90% skupina prehráva. Ale oveľa menej. Ohodne menej, hej? Lebo toto do kokotov sa búcha ako hodne často. Hej. Takže tak, to si treba tak trošku uvedomiť a potom podľa toho aj postupovať a skladať všetko, čo budete skladať.